Boli ste na základnej vojenskej službe? Bol. Ako si na to spomínate? Čo? Dobre, no. Dobre. Myslíte si, že je zle, že v súčasnosti to už nefunguje? Ale treba všetci, aby si vyskúšali. Nie? A teraz všetci, no. Nie, doma sa vyvalovať, no. No a čo? Keby ste bol teraz mladý, tak by ste išli dobrovoľne? A dobrovoľne nie. To už nie. Nie, no. Boli ste na základnej vojenskej službe? Áno, bol som. Ako si na to spomínate? Dobre. Dobre bolo. A išli by ste aj dobrovoľne k vojsku? Dobrovoľne nie. A myslíte si, že je zle, že teraz to už nefunguje? Zle. Lebo potom mládež je drzá. Tam sa troška naučili niečo robiť. Boli ste na základnej vojenskej službe? Áno, bol som. A ako si na to spomínate? No dobrom. Dobrom si na to spomínam. Mal som... Skrátka som tam bol od 95. do 96. rok. Ale narokoval som na rok a pol a potom nám to skrátili. Takže bolo mi tam fajn. Prečo vám to skrátili? Lebo tam bola tá revolúcia, či to bolo. A v tej skracovali tú vojnu. Bolo na 2 roky, potom bolo na rok a pol a potom už bolo zase na rok. Tak preto nám to skrátili. A tešili ste sa vtedy? No tak tešil som sa. Prečo nie? Bol som skôr doma. Takže je to také. A teraz, keby ste mali ísť dobrovoľne, tak by ste išli? Išiel by som. Ale najlepšie by som to doprial tým mladým, tú vojnu. Lebo dneska mládež to stojí za prd, ja vám to poviem tak. Nevedia sa správať, nevedia pustiť starších ľudí a takto. Takže to je... Vlastne akože nemajú úctu. Takže by som to im doprial, tú vojnu. Dokázali by ste ísť k vojsku? K vojsku? No, radšej by som tam ani neišla. Mňa iné zaujímajú veci. Ja len tak, že či by ste akože dokázali takto ísť bojovať, alebo tak. Jaj, a radšej by som, radšej keby nebola vojna. A myslíte si, že je zle, že je zrušená základná vojenská služba? Čo ja viem, no... Radšej nech není vojna, aby to ani nebolo potrebné. No, je lepšie, že teraz chlapci už nemusia ísť, ako predtým museli mladí? Ale zase naučia ich tam poriadku a teraz je dosť takí tí chlapci, ako čo vyvádzajú, že možno by ich tam naučili správať sa však. Mm-hmm. Že tej mladosti naučili by ich aj nejaké domáce práce a také. Tam sa učia poriadku a tak. Bože, už... Boli ste na základnej vojenskej službe? Bol. Ako si na to spomínate? Výborne, spokojne som bol. Ako dlho ste tam boli? 2 roky. A ubehol vám ten čas rýchlo, alebo to sa to vlieklo? Ale tak ja som bol vo dvoch útvaroch, ale ušlo to dobre. Rýchlo. Takže nebolo to nejaké utrpenie? No tak ako pre chlapov bolo treba... Makať a to nám išlo aj do života, to sa nám zišlo. Pre mnohých to teraz chýba. Takže podľa vás by to teraz malo byť zavedené znova? Ja si myslím, že hej. A dobrovoľne by ste išli teraz ako mladí, keby ste boli? Tak prečo by nie? Ale už som starší, bohužiaľ. Boli ste na základnej vojenskej službe? Nebol. A išli by ste? Išiel, v pohode. Takže si myslíte, že je zle, že je to zrušené teraz? Tak mohli to nehať aspoň na nejaký čas. Mladí chlapci by si uvedomili, voláčo. Však môžete ísť aj dobrovoľne, či by ste nešli? Keby mi zaplatili, tak by som išiel. V pohode. Dokázali by ste ísť k vojsku? Ale nie. Nie, určite nikdy. K vojakom. Čo hovoríte na to, že základná vojenská služba je zrušená? Myslíte si, že je to zle, že už chlapci takto nemusia ísť? Ale dobre, to je dobre. Čo ty mi komentuješ? Dobre. Nemusia, dobre. To je dobre. Takže minule to bolo zle, hej? A tak nebolo to zle pre určitú spôsob, ale no. Museli ste aj na manžela čakať? No určite 2 roky. A tak za to sa vám to nepáči. Tak. Ale nie vôbec, však pokiaľ nie je treba. Boli ste na základnej vojenskej službe? Áno. Ako si na to spomínate? Celkom dobre.
Ako dlho ste tam boli? Rok ako absolvent. A dlho to trvalo, či to ubehlo? No, bolo by sa ďalší rok dalo vydržať. Že nebolo to nejaké trápenie? Prečo? Keď to funguje tak, ako má, tak to nebolo trápenie. Takže dokázali by ste aj teraz ísť dobrovoľne? Dobrovoľne záleží kvôli čomu? No, k vojsku. No, k vojsku, hej, ale že... Hej. Proste, že za akým účelom? Myslíte ako mladý, keby som mal možnosť? No, keby ste bol mladý a... No, tak to by som pozvažoval. Mnohí to možno berú ako východisko z núdze, že nastúpie na vojenskú službu dobrovoľne, aby mali zamestnanie. A myslíte si, že je zle, že je zrušená tá... No, tak určite, že mladým ľuďom to dalo určitú disciplínu, naučili sa poriadok, takže momentálne mladým ľuďom si myslím, že to chýba. Boli ste na základnej vojenskej službe? No, čas hej, a čas som bol na civilnej. Ako si na to spomínate? No, tak nebolo to ako zle, no. Myslíte si, že by to teraz malo byť zavedené pre mladých? Tak myslím si, že trošku naučili by sa základného poriadku niektorí. A vy by ste teraz, keby ste boli mladší, dokázali ísť dobrovoľne do vojska? No, v týchto časoch nie. Bo vidíme, čo sa robí a úplne poviem za bojovať za nejaké záujmy finančných kruhov alebo koho nie. Boli ste na základnej vojenskej službe? No pravda, že som bol. Ako si na to spomínate? Veľmi dobre. Ako dlho ste tam boli? 2 roky. Poctivo, ako sa patrí. Občan Československej socialistickej republiky tedy bolo. Ešte. Pomohlo vám to? No určite pomohlo, lebo som tam dozrel na tej vojne a po vojne si človek vie zariadiť život už potom ako... sa patrí. Nie ako dneska, dnešná mládež vyjde zo školy a nemajú čo robiť, ale sa venujú rôznym pouličným týmto nerestiam. Takže malo by to podľa vás byť aj teraz? Hej? Podľa mňa nehovorím, že to musí byť, ale zle to není. Zle to nebolo, ani by to nebolo teraz zle. Podľa mňa. Keby ste teraz boli mladí, tak by ste išli dobrovoľne k vojsku? No, dobrovoľne, či by som išiel, to neviem, to zase som není až tak, nerozmýšľal som nad tým, ale prečo, tak keď by bolo treba, tak samozrejme vec.